Prešovský samosprávny kraj v jari minulého roku vyhlásil súťaž PowerPointových prezentácií, ktorú sme aj vďaka vašim hlasom vyhrali. Odmenou nám bola trojdňová exkurzia do centra európskeho diania, do Bruselu, ktorý nás privítal typickým belgickým počasím, dažďom a vetrom. Nám to však nevadilo, pretože sme väčšinu nášho pobytu trávili v inštitúciách, kde sa denodenne rozhoduje o ďalšom smerovaní Európy. Stretnutia s europoslancami Miroslavom Mikolášikom a Vladimírom Maňkom, nesúce sa vo uvoľnenej atmosfére, nám umožnili nahliadnúť do zákulisia diania v Európskom parlamente. Pochopili sme, že Európsky parlament nie je len blúdisko chodieb, výťahov a rokovacích sál, ale aj blúdiskom názorov a postojov, orientovať sa v ktorých vyžaduje umenie diplomacie. Okrem parlamentu naše kroky viedli do výboru regiónov, Európskej rady a tiež sme absolvovali návštevu stáleho zastúpenia Slovenskej republiky pri Európskej únii. Všade sme sa stretli s príjemnými ľuďmi, ochotnými podeliť sa o svoje názory a postrehy. V neposlednom rade nesmieme zabudnúť na prijatie podpredsedu Eurokomisie Maroša Šefčoviča, ktorého sme pre vás aj vyspovedali. Akú funkciu zastávate? Zastávam funkciu podpredsedu Európskej komisie pre medziinštitucionálne vzťahy a administratívu. Čo táto funkcia obnáša? No, táto funkcia obnáša to, že mojou takou úlohou je snažiť sa o to, aby tie inštitúcie v Bruseli medzi sebou dobre komunikovali, to znamená, aby komisia mala čo najlepšie vzťahy s Európskym parlamentom, s radom, čiže s členskými štátmi, alebo aj s tými výbormi, ktoré ste navštívili, výbor regiónov a ekonomický a sociálny výbor. No a plus od vstupu Lisabonskej zmluvy do platnosti k tomu pribudli aj národné parlamenty. No a tá druhá časť toho portfólia obnáša vlastne starostlivosť o 33 000 zamestnancov Európskej komisie. V akých jazykoch komunikujete? No, komunikujeme najviac po anglicky, ale veľmi často takisto aj po francúzsky. No ale vzhľadom na to, že mám na starosti aj národné parlamenty, tak vždy, keď navštívim ten ktorý parlament, tak sa snažím nejakých tých pár odsekov povedať aj v jazyku tej krajiny, takže už mám za sebou holandštinu, dánčinu a zatiaľ môj kabinet mal najväčšiu zábavu, keď tu bola čínska delegácia. Učil som sa prvda odseky v čínštine. Spestrilo im to určite popoludne, musím povedať, keď ma počuli, ak sa tu snažím niečo povedať po čínsky. Nemyslíte si však, že sme celý čas presedeli v parlamente? Veď to nerobia ani politici. Objavovali sme krásy Bruselu za svetla aj za tmy. Za všetky spomeniem unikátnu mestskú radnicu, sochu najznámejšieho nudistu na svete Mannequin Peace, či katedrálu svätého Michala a svätej Gudule. Nemohli sme si nevšimnúť ani najväčšiu molekulu železa na svete, atómium. Za 2 hodiny sa nám podarilo precestovať celý starý kontinent, putujúc po slávnej bruselskej atrakcii Mini Európe. Cítili sme sa ako Gulliver medzi liliputánmi, veď posúďte sami. Neodchádzalo sa nám ľahko. A to nie len kvôli množstvu spomienok, ktoré nás k tomuto miestu pripútali, ale aj kvôli batožine plnej suvenírov, piva a čokolády.